Mimoriadne správy. Na rýchlostnej ceste došlo k hromadnej zrážke aut, čomu predchádzala prestrelka. Polícia uviazla v zápche. Obyvateľom sa neodporúča vychádzať von. Útočník je ozbrojený, nebezpečný a má červený oblek. Ak máte akékoľvek informácie, ktoré Negasonic, vám pomôcť... poď, máme misiu. Colossus, počkaj. Dal som mu nejednu šancu, aby sa pridal k nám. Ale on sa správa jak decko. Ťažko ozbrojené decko. Kedy dospeje a pochopí, aké má výhody jak X-Men? Výhody? Slušivé kostýmy? Dom, ktorý občas vybuchne? No tak, každý výbuch ťa zocelí. Už si dnes raňajkovala. To je najdôležitejšie jedlo dňa. Na, proteínová tyčinka, dobrá na kosti. Deadpool ti ich možno bude chcieť dolámať.